Čítala som články na internete, že ako sa správať k ľuďom s rakovinou. Vôbec mi to nepomohlo. V jednom píšu, že sa mám spýtať, ako sa mám. A v ďalšom zase, že nie. Potom, že sa mám smiať a v ďalšom, že nie. Kto sa v tom má vyznať? Na čo sa tým stresuješ? Uvidíš, ako na tom je a podľa toho sa zariadiš. Má rakovinu. Ako na to môže byť? Nie je jediná na svete. Ono sa má lepšie, ako si myslíš. Fero, občas si fakt trúba. Koľkokrát si sa rozprával s niekým, kto umiera? Všetci umierame, len na to nemyslíme každý deň. Super. Teraz mám pocit, že sa už s nikým neviem baviť. Mám ísť s tebou? Nie, si tajomstvo. Keď sa to dozvie, tak dostane infarkt. Infarkt a rakovina, to už nerozchodí. Kompromis. Pôjdem len pred vchod do nemocnice. Aspoň toto nemusím nosiť.